Pán tréner, máme za sebou ďalší domáci zápas, porazili sme Senicu 5-1. Povedzte nám niečo k zápasu. Tak odohrali sme toto stretnutie na 3 kompletné formácie. Myslím si, že úvod nás zachytil v dobrej forme. Hrali sme väčšinou v superovej tretine. Negatívne bolo nevyužívanie gólových príležitostí, kedy sme mohli byť rýchlejší v tej koncovke, viac agresívni. Aj to športové šťastie sa nám neveľmi priklonilo, nastrelili sme niekoľko tyčiek a v podstate ten zápas bol dramatický až do, dá sa povedať, do toho 4. gólu v 3. tretine, kedy sme odskočili superovi na 3 góly a tam v podstate bolo to rozhodnuté. Ale supera sme počas celého stretnutia nepúšťali do nejakých vážnejších gólových situácií, až s výnimkou v hre v oslabení, kedy mali niekoľko príležitostí. Ale myslím si, že aj dobrou organizáciou hry pri hre v oslabení sme ich nepustili do vyložených šancí. Urobili sme jednu takú vážnejšiu chybu, kedy sme v útočnom pásme sa natlačili veľmi do útočného pásma. Naopak beci odstúpili, tam nás super prečíslil a potom po nedorozumení v obranej tretine, kedy nás na chvíľu pritlačil, dostali sme ten jediný gól. Ten samozrejme mrzí a v podstate pozitívne je to, že sme vyhrali a myslím si, že sme boli vo všetkých činnostiach lepším tímom než super. Čo Bardejov v piatok? Silnejší super ako Senica, hlavne doma? Tak určite je to mužstvo, ktoré dlhšie hraje na špici. Chystáme sa tam s kompletnými 4 útočnými formáciami odohrať toto stretnutie. Očakávame vyššie tempo. Nám taká hra svedčí, aspoň som presvedčený a urobíme všetko preto, aby sme boli úspešní na ľade Bardejova. Čo Patrik Števliak bude hrať aj on v piatok. Mohli sme včera vidieť naozaj ukážkovú spoluprácu s Marekom Uramom. Nepočítame, že bude hrať, lebo je v dispozícii extraligovému Popradu. Budeme sa ho pokúšať dostať k nám na stretnutia, ktoré budeme hrávať v stredu. Peter Gápa už mal včera hrať, neprišla umenšia registračka, takže v piatok už nastúpi v Mikulášskom drese. Áno, v piatok už bude hrať Peter Gápa za Mikuláš. Takže ďakujem pán tréner a veľa šťastia v Bardejovi. Ďakujeme pekne.